aj v apríli tohto roka sa miera evidovanej nezamestnanosti v okrese Vranov nad Topľou udržala pod 20% hranicou. Dosiahla úroveň 18,29%, čo znamená, že oproti marcu tohto roka klesla o 0,14%. 30. aprílu evidoval Úrad práce sociálnych vecí a rodiny vo Vranove nad Topľou spolu 8638 uchádzačov o zamestnanie. Do evidencie pribudlo v apríli 348 nových uchádzačov o zamestnanie a naopak vyradených bolo 504. Nedisponibilných uchádzačov o zamestnanie, teda ľudí, ktorí nie sú schopní po predložení vhodnej pracovnej ponuky okamžite nastúpiť do zamestnania, bolo ku koncu apríla 1569. 687 z nich bolo na dočasnej pracovnej neschopnosti. Na menších obecných službách bolo 631 osôb, na absolventskej praxi 76 a na dobrovoľníckej službe 145. Vzdelávanie a prípravu na trh práce absolvovalo 30 osôb. Disponibilných uchádzačov o zamestnanie bolo k 30. aprílu tohto roka 7069. Čo sa týka voľných pracovných miest, tých mal ku koncu apríla Vranovský úrad práce k dispozícii 476. V celoslovenskom meradle nezamestnanosti patrí Vranovskému okresu spomedzi 79 okresov aj naďalej 6. miesto.